Ahojte priatelia, poďme si pozrieť, čo nám dnes krásne prišlo na sklad. Nádherné palmy a rastliny. Ako prvá tu je Jubea chilska, takzvaná chilensis, v cene 950 €. Ďalej tu máme nádhernú majestátnu veľkú krásnu palmu Butia bonety, jedinečný vzhľad, jedinečný kus, ktorý sa nám podarilo naskladniť v cene 1440 €. A ďalej tu máme nádherné strelicie Nikolaj v cene 72 €, ktoré sa nám podarilo naskladiť, nakoľko sa nám vypredali rýchlosťou blesku. Poďme si povedať niečo viac k jednotlivým rastlinám. Palma Jubea chilska podľa svojho názvu pochádza z Chile. Cena je 950 €. Výška palmy celkom s kontajnerom je 180 až 200 cm, výška kmeňa 40 cm, obvod kmeňa 120 cm. Palma sa radí medzi druhý druh najväčší do rozmerov. Palma dosahuje výšku až 25 až 30 metrov a šírku cca 1,5 metra. Existujú jedince, ktoré dosiahli šírku i viac ako 2 metre. Hrubý kmeň palmy pripomína hrubý betónový stĺp. Tento druh je v rámci Chile čiastočne chránený. Hlavným dôvodom je, že palma obsahuje sladkú medovú šťavu vhodnú na kvasenie. Je teda vhodná na výrobu vína, ale aj ako sladidlo. Z palmy sa taktiež vyrába cukor. Z toho jej pomenovanie medová palma alebo vínová palma. Jedná sa o najodolnejšiu palmu so vzperenými listami, je odolná až do -12 stupňov Celzia, kedy už začínajú omrzať listy. Pri teplote -14 stupňov Celzia rastlina odumiera. Existujú prípady, kedy tento druh palmy dokázal zápasiť aj s teplotami, hlavne v suchom prostredí až do -20 stupňov a prežiť. To však v našej vlhkej klíme nedoporučujeme. Palma je vhodná pre pestovanie v našom miernom pásme, nakoľko nevyžaduje príliš vysoké letné teploty. V porovnaní s inými palmami ešte stále znáša v celku dobre i vlhkosť. Jubea je veľmi pomaly rastúca palma. Palma do výšky kmeňa 40 cm rastie približne 20 rokov. V letných mesiacoch je treba ju vidnate zalievať. Palma má rada výdatné a priame slnečné svetlo. Pestovanie je vhodné v pôde bohatej na živiny organického charakteru v dobre drenážovanej pôde. Aktuálne je Jubea chilensis absolútne nedostatková palma v celej Európe. Je to druh palmy pre skutočných fajnšmekrov a milovníkov exotiky. Ako ďalšia, tu je prekrásna Butia bonety v cene 1440 €. Výška rastliny 230 až 240 cm, celkom s kontajnerom o veľkosti 350 litrov. Výška kmeňa je 70 až 100 cm. Je to brazílska palma, vzhľadovo a vlastnosťami veľmi blízka práve Butii capitata. Bonety je o niečo menšia, má o niečo kratšie listy, sú hustejšie a kompaktné. Patrí medzi najodolnejšie butie, jej hraničná odolnosť sa pohybuje medzi -12 až -13 stupňov Celzia. Palma nevyžaduje príliš hnojiť, vyhýbajte sa teda zalievaniu a nadmernej vlhkosti do srdiečka. Stále zelená palma miluje plné slnko. Výhodou Butie bonety je, že nevyžaduje príliš veľký priestor na skladovanie pri zimovaní, aj po krásnom veľkom kmeni sa zmestí do nie príliš vysokého krytu skleníka. A ako posledné tu máme naše krásne zelené strelicie Nikolaj v cene 72 €, kde je výška 170 až 200 cm, kontajner 15 litrov. Aktuálne veľmi žiadaná strelicia vo výbornej cenovej relácii, vyžaduje svetlé a teplé stanovisko a je možné ju pestovať aj ako izbovú rastlinu. Strelicia Nikolaj je strom, ktorý môže dosiahnuť až 5 metrov na výšku. Jeho listy sú veľké, zakrivené a pripomínajú vejar pripomínajúci banán. Strelicia Nikolaj, inak Strelicia natalska, je to biela odroda kvetu. Rastliny sa zaraďujú medzi nádherné byliny s neobvyklými kvetmi, ktoré sa inak vo svete nazývajú aj rajský kvet. A ak sa vám naše video páčilo, tak prosím, kliknite na YouTube pre odber na našom kanáli.